Moje ruky sa trasú. Nie strachom, to nie. Trasú sa vekom a ťarchou všetkých tých listín, dlžobných úpisov a pečatí, ktoré som za celý život nazhromaždil. Volám sa Pavol Stoček a v tomto meste, v Kisuckom Novom Meste, nie je človeka, ktorý by nepoznal moje meno. Niekto ho vyslovuje s úctou, iný so závisťou a mnohí so strachom z dlhov, ktoré voči mne majú. Pozrite sa na tie sudy v pivnici. Cítite tú vôňu? To je vôňa šopronu, rače, svätého Jura. Pre iných je to len nápoj, pre mňa je to tekuté zlato, ktoré prúdi mojimi žilami až hore na sever, do Krakova a Slieska. Obchod s vínom ma urobil tým, kým som. Ale nie len víno. Je to schopnosť vidieť príležitosť tam, kde iní vidia len prázdny mešec. Hovorí sa, že mešťan sa pánom rovnať nemôže. Pche. Povedzte to pánom z Budatinského hradu. Koľkokrát stál hrdý Gašpar Suňok alebo jeho syn Ladislav pred mojimi dverami, nie aby rozkazovali, ale aby prosili? Pavol, potrebujeme vyplatiť dlhy, vravievali. A ja som otvoril truhlicu. 500 zlatých v roku 1699, 350 v 15. Ďalšie stovky neskôr. Myslíte si, že som hlúpy mecenáš? Kdeže? Za každú mincu som si vzal kus ich panstva. Mám v zálohu richtárstvo v Budatinskej Lehote. Mám mlyn pod plesom, kde môžem loviť ryby a raky, ako by som bol sám veľkomožný pán. Dokonca aj sedliaci z Poviny, Michalkovci a Harvančík sa klaňajú mne, nie hradnému pánovi. Sú to moji poddaní, kým mi Suňogovci nevrátia posledný grajciar. A my obaja vieme, že to tak skoro nebude. Ale na čo je človeku všetko bohatstvo sveta, keď sa okolo neho stiahnu mraky osudu? Moja dcéra Katarína. Boh si ju povolal predčasne. Ešte dnes vidím, ako v roku 1718 sužovaná ťažkou chorobou spisovala svoju poslednú vôľu. Bola to silná žena, krv mojej krvi. Rozdala peniaze kostolu i žobrákom, aby ich ošatili, lebo vedela, čo sa patrí na dámu z rodu Stočkovcov. Zanechala tu po sebe 3 céry, moje vnúčky, Katarínu, Alžbetu a malú Barboru. Zverila ich mne, starému otcovi, aby som im bol tútorom. A prisahám na svoju česť, že som ich chránil ako lev. Ale viem, že môj čas sa kráti. Kto ich ochráni, keď tu nebudem? Preto som musel konať. Nemám synov, ktorým by som odovzdal svoje impérium, ale mám rozum. Pozrel som sa na svojich spoločníkov. Ján Michalec, manžel mojej vnučky Kataríny, je dobrý chlap. Bol richtárom, má vážnosť. Ale moje oko spočinulo najmä na Štefanovi Nipelovi. Ach, Štefan, ten chlapec so mnou prešiel kus sveta. Od roku 1712 ma sprevádzal na cestách, kde číhali zbojníci a nebezpečenstvo. Kryl mi chrbát, keď išlo o život aj o majetok. Videl som v ňom dravosť, akú som mal za mladá ja. Preto som chcel, prikázal som, aby si vzal moju vnúčku Barboru. Mne kvôli si ju vzal. Tak to stojí v mojom závete. Potreboval som vedieť, že majetok a rodina ostanú v pevných rukách. Dnes je 6. február 1721. Cítim chlad v kostiach. Práve som dopísal svoju poslednú vôľu. Odkazujem im všetko. Polovicu majetkov v Lehote a Povine Štefanovi a Barbore, druhú Jánovi Michalcom. Nech sú mojimi synmi, ktorých som nemal. Nech vládnu nad tými, čo mi dlhujú. A verte, je ich dosť. Dlhujú mi skoro 2000 zlatých. To je sila, ktorá hýbe mestom. A ešte jedna vec ma ťaží. Viera. Som evanjelik, tak ako moja verná manželka Barbora. Grof Suňok, ten starý líšiak, mi v roku 1715 napísal list. Nebudem ťa turbovať pre tvoju vieru, Pavol, písal, hoci dúfal, že ma Duch Svätý osvieti a vrátim sa ku katolíkom. Možno sa nakoniec dočká, aspoň po mojej smrti. Hovorí sa, že pod kostolom svätého Jakuba budujú nové krypty. Hlboké, chladné, vznešené. Možno práve tam nájdem pokoj. Ja,
Pavol Stoček, kupec, ktorý požičiaval grófom a ovládal mesto. Nech si Kysucké Nové Mesto pamätá. Všetko, čo vidíte, som vybudoval ja. A teraz je to na vás, chlapci. Nechajte moje meno znieť ďalej.